Pochválený bude Ježiš Kristus. Ja som otec Miro Čajka, ináč tiež otec Eirene. Pred chvíľou sme tu dopozerali, alebo prezerali iTunes U, to je taký nový systém, kde sú zachytené prednášky a prišla tam reč na evolúciu. A tak sme sa tu dohodli, že aspoň veľmi krátku myšlienku k tej evolúcii, teda k vývoju, by som rád povedal. Vývoj, my ako katolíci, čo my môžeme na to povedať? Čo nemôžeme možno? Proste takú myšlienku, o čo ide, lebo je tu veľká konfúzia, čo sa týka otázky vývoja. A často sa hovorí, že kresťania hovoria to, alebo to, ale je veľa kresťanov, ktorí nie sú katolíci a budujú na úplne inom fundamente. Vôbec to nemusí byť to, čo katolícka cirkev hovorí, alebo ako vidí možnosti vývoja, myslím, teda prírody. Takú základnú myšlienku, keďže to bude veľmi krátke, tak by som len toľko chcel zdôrazniť. Pápež Pius XII napísal encykliku Humani Generis v roku 1950, v ktorej sa tejto otázke vývoja venuje. A teda i my sa toho môžeme držať, kde hovorí jasne, že čo sa týka vývoja, k tomu cirkev nezaujíma nejaké stanovisko zásadné, pokiaľ ide o samotný vývoj ako taký. Či vývoj bol alebo nebol, v tom smysle, ako sa to v školách podáva, to ju až tak veľmi nezaujíma, teda cirkev. Ale čo ju zaujíma, je, že nemôže byť dotknutá žiadna dogma. A pápež Pius XII v tejto encyklike hovorí, že čo sa týka tej matérie, z ktorej človek vznikol, či už priamo ho Boh vyformoval z toho prachu, alebo spredom prihotovenej živej hmoty, teda vývojom, to je otázka vedy, ale jedna vec je zásadná, že čo sa týka dogmy vzniku ľudstva, nie je prípustné, že by ľudstvo pochádzalo z viacerých zdrojov. Ľudstvo pochádza z jedného páru rodičov, z jedného otca, z jednej matky. Toto je dogma, proti ktorej žiadna veda, ja tak si dovolím povedať úplne suverene, nikdy nenájde argument. Teda, čo sa týka vývoja, cirkev nie je, na rozdiel od, povedzme, fundamentalistov, kresťanov, ktorí zásadne hovoria, že vývoj nepripúšťajú, pretože Pán Boh všetko stvoril odrazu. Či Pán Boh stvoril všetky veci takto, alebo postupne, cez vývoj, alebo ešte nejako inak, to není podstatné, pretože Bohu je všetko možné. Koniec koncov samotné Sväté písmo hovorí, že Boh zobral hmotu a formoval ju, čiže je tam určitý proces formovania, avšak sme ďaleko od toho, aby sme si boli istí, že ako ten proces formovania bol, či to bolo za 1 hodinu alebo za milióny rokov. Teda toto je otázka vývoja. My ako katolíci sme slobodní skúmať vývoj, prijímať ho alebo neprijímať. Jedno, čo není dovolené, pripustiť, že ľudstvo vyšlo z viacerých zdrojov. Toto teraz, to je tá základná asi myšlienka, ktorú som chcel povedať, pretože mám veľmi krátky čas momentálne, takže aspoň to. Ale ja z tých myšlienok by som mal 1000 a mohol by som o tom hovoriť veľa. Si poviete, čo ja môžem o tom hovoriť ako kňaz. Môžem hovoriť ako aj po odbornej stránke, keby o to išlo, pretože som absolventom univerzity a mám vysokoškolský titul v oblasti zoológie, takže ja si myslím, že môžem o tom hovoriť. A keďže každý o tom môže hovoriť, duplo môžem hovoriť ja, keby o to išlo. A tu nejde teraz o to, tu ide o to skôr, aké sú tu argumenty v prospech alebo proti vývoju.
Teraz sme slobodní, hovorím, ale či ten vývoj je pravdepodobný, ten, ktorý nás v škole učia a v mass médiách dennodenne bombardujú, to je otázka. Čo mňa tak zaujalo je napríklad to, že otázka vývoja, ten systém, ako sa to podáva, či teraz som práve pozeral pred chvíľou trošku prednášky na univerzitách, neviem teraz, z ktorej univerzity toto konkrétne bolo, ale sú to prednášky na univerzitách. Vlastne je to náboženstvo, čo sa týka toho dôrazu, aký sa dáva na vývoj. Keďže som sám končil poľnohospodárskú univerzitu, tak nechápem žiadnu spojitosť, keď vy viete, môžete mi pomôcť, ale nechápem žiadnu spojitosť medzi tým, či príjmem vývoj, alebo ho nepríjmem, ako to môže ovplyvniť napríklad dojivosť kravy. Alebo aby ošípané viac priberali, alebo no. Proste vývoj to je totálne náboženská otázka i na univerzitách, čo si skoro nikto ani nevšimol. Že sa tomu venujú strašne dlhé hodiny času, bez toho, aby to malo akýkoľvek efekt na konkrétny život. Kto si študuje počítače, tak tam študuje, ako sa robí hard disk, ako to funguje, a sa vytvorí počítač. Aj teraz môžeme túto vec napríklad nahrávať, lebo tieto vedomosti počítačové a digitálne sú konkrétne tu pred nami. I cez to sa môžeme teraz komunikovať. A čo sa týka vývoja, aký to má praktický dopad na život, na konkrétne veci, tak ja by som bol naozaj rád, že keby ste im mohli povedať aspoň jednu, lebo nehovorím, že nemôže byť, ale naozaj ani jednu jedinú vec nepoznám, kde by tie siahodlhé hodiny, ktoré sa učia o vývoji, mali konkrétny dopad na život človeka. Teda aspoň toľko, lebo aspoň na dnes toľko. Dovidenia.